я печь, а буде кат. More, odkiaľ máš brýle? Sa ti páčia? Páčia, požičaj, zajtra vrátim. Požičam. Mamička mi kúpila na Vianoce. Však ale není sú Vianoce. Však ale keď budú, no a mamička sa bojí, že nedožije. Dobrý deň. A to mám rád, vidíš? Ľudia majú k sebe blízko, sa blížia Vianoce. A hneď to je, vieš, ako tie listy sa k sebe túlime všetci. Máme bližšie, to sa mi páči. A to ja ľúbim tiež. A vieš, čo ľúbim? Keď tak vonia langoš, a vonia koláčik, a vonia klobáska. A najradšej, vieš čo mám? Ľúbim, keď voniajú naše pečenky. Najlepšie pečenky. Na svete najlepšie to. To je. Voľa, ako ťa skrúca pási. Čo, problém máš? Nemám problém. Ja nikdy nemám problém, akurát potrebujem ísť tam, kam aj princezničky chodia samé. Však ja nebudem nakúkať, hýbaj tuto za... Kam? Javorinu, tam choď. Dobre, ale to ma nezakrýva, potrebujem ísť na zjazdára to dať. Čo ma, čo ťa ma zakrýva, 20 rokov chodí... Dobrý deň. Pozri sa. Počkám ťa tu. Verejné WC, 3, vlastne 4 eurá. Dobrý deň. Môžete si u nás oddychnúť, načerpať nové sily do nového dňa. 4 eurá. 4 eurá? Čo ste sa zbláznili? Ja viem, môže sa ti to zdať veľa, ale... Náš vyškolený personál... Vám zaručí 100% hygienu, venuje sa tomu 24 hodín denne. Okrem toho, keď tu budete chcieť zostať dlhšie, ponúkame pieseň na perách. Toľko vám ja nedám. Držím ti do vesto, už asi vieš to, nemusíš sa báť. Držím ti vesto, už asi vieš to, dojdi druhý král. 4 eurá vám šibe? Taká pekná pani, ako to rozprávate? Čo sú to dneska 4 eurá, prosím vás pekne? My tu musíme kupovať vodné stočné, musíme 20-vrstový hajzliáčik dávať, do toho my sme speváci, chápete, my potrebujeme čo na hlasívky. Platíme samozrejme aj dane, však toto je živá socha, dajte 4 eurá, on sa pohne. Nič vám nedám. Ale pani, viete čo? Tak ja, chudák najmilší na svete, tak ja vám dám, pozrite, aby ste videla. More, to nemôžeš ty dávať, to neplatí. Vidíte, pohol sa, dajte 4 eurá, môžete ísť. Tak. Vidíš, zaplatila. Ale toto čo bol teraz za obchod? Ty, more, to je skeremanné, to načalé. Čo čo je teda? Dobrý deň. 4 eurá. Kde, prosím vás, aké 4 nie to pre vás, to je gratis. Gratis. Pani, vaše doklady, prosím. Povedz mi, mamička, prečo je láska zlá? Jednému zoberie, tomu druhému dá. Aža! Ja tomu nerozumiem, že sú tí ľudia k sebe takýto zlí. Chápeš? Na Vianoce. Ty si dostal? Nie, ani jednu. Ty si udrel? Ale neblázíš, však sú Vianoce. A máš? Mám. No vidíš, jedna, ale stačí, nie? No tak bolo to pekné vystúpenie, ale nie. Ty tam spívaš, kde? No kde je možné? Ale ja dám, kde? Ale nič môžu. Nič môžu.